وتسجيل بيروتا. ادي ركنيه توتي والخطا الدفاعي، وياتي بيروتا من الخلف والكره من بين قدمي الحارس بوتنوسكي وتسكن الشباك. الخبير توتي والخبير بيروتا وراء هذا الهدف. Ruknija Tuti a tazgin Pirota. Gede v pokutovom území proti Burdisovi okamžite na Šeba. Šanca Štěpanovského, gól! Gól! 82. minuta, šok pre AS Rím. Bratislavský Slovan vyrovnává. Peter Štěpanovský, striedajúci hráč. Vladimíra Vajsa zaznamenává podobne ako Martin Dobrotka pred týždňom svoj životný gól. Luis Enrique a šok pre Rím. Totti odišiel z arény, opustil Koloseum a gladiátori prehrávajú. Slovan vyrovnal na 1-1. V tejto chvíli vedie v barážovom súčte 2-1. A to znamená, že Rímania musia v záverečných 10 minútach skórovať minimálne dvakrát, ak chcú postúpiť do hlavnej súťaže.